Nachádzame sa pred monumentálnou vstupnou bránou na hradisko Valy Bojná v Považskom Inovci. Toto hradisko vzniklo pravdepodobne po zániku avarského kaganátu a niekedy pred vznikom Nitrianskeho kniežatstva a pravdepodobne bolo aj počas Veľkomoravskej ríše. Takže ten dátum vzniku archeológovia tipujú niekedy v 8. storočí. Tu je rekonštrukcia, nádherná rekonštrukcia východnej vstupnej brány na hradisko. Naozaj monumentálne. A hradisko zaniklo, nevie sa presne kedy, ale je veľmi pravdepodobné, že to bolo v rámci nejakého bojového stretu, nakoľko archeológovia objavili množstvo ukrytých pokladov, ale aj šípy nomádského pôvodu. Je dosť možné, že hradisko zaniklo alebo bolo vypálené, zničené po bojovom strete s nejakou nomádskou kultúrou. A návšteva tohto hradiska stojí určite za návštevu, lebo je to hlboko v lese, monumentálne. Nikoho tu nie je, veľmi pekné.